Ale akože mi to je jedno. No, nie, lebo akože začal som dobrú sezónu, ale Ja som tak vedel. Ja som to vedel, ja som to čakal, kedy to povie. Ale však mi to jedno, chlapci, jak sa vy rozhodnete však. nie, pozri, Emo, vždycky keď tu budeš, tak to ani nie pochyb, že proste budeme hrať s tebou, hej, to jasné. Ja iba hovorím, keď napríklad, ja by som to úplne nezahádzal napríklad, keď ty nebudeš môcť, hej. Že potom, aby sme, keď budeme napríklad my hrať a ty nie, aby si zase nebolo niečo ukrať. Že potom už nebudeš tak fokus na tie body, vieš, už chápeš, už keď máš dve naraz akoby. No budeš, lebo budeš na... Tak nie je taký fokus na toto, vieš, ale proste to je také, neviem, podľa mňa odíde z toho tá passion práve. Tak necháme toto, že ako keby, že tak ukončme ten championship tak ako je, no. Jasne tam, to je jasné. Jasné, budeme. No tak môžeš si vybrať medzi dvoma slami, buď ukončiť championship takto, alebo... No. Alebo tak to je možno také ultimátum. Odkiaľ máš právo dať dávaniu ultimátum? Guys, ale reálne už pomaly. No, Sebas, neviem, kde je Sebas. Zavolajte Sebasovi. Zavolajte mu. Rýchlo si ešte skúsim nájsť ovládač. A, tu je ovládač, dobre. Ty máš ovládač prvýkrát? Nie, ja mám ovládač, ale akože ja nemám rád moc takéto hry na ovládači, lebo na ovládači používaš iba viac menej prsty, hej, že tam zapájaš strašne málo svalov. Zatiaľ čo na tomto zapájaš vlastne tiež iba prsty, hej, ale je to trošku ideálnejšie. Okay. Ja na ovládači hrám väčšinou také RPGčkové hry, čo hlavne nie sú strieľačky. Okay. Okay. Ale mám akože Xboxový ovládač, taký pekný, čierno-modrý, zelený. Frajer. No, ja... Bochník chleba. Už ma neser. Napíš mu, že chlebísko desí. Konečne. No, ja som si ešte nestihol upraviť káru. Nevadí Kamo, ani ty mi. máš prasa! Asi tak, ty máš prasa, nechceš to zmeniť. Jak som si to zmenil niečo teraz. A Emo, ako sa ti páči moje auto? Mne sa dosť páči, podľa mňa je pekné. Oboje. Tiež, ale... Ja by som tam ešte dal tú žltú namiesto tej bielej, osobne. Žltá nie je na Ferrari. Žltá nie je na Ferrari. Tak viac červenej a také čierne detailiky malé. To len ráme, čo mi to hodilo. Ja to nemám akože dážne podľa Ferrari. Jaj. Tak ja som si to spravil po Mercedesu, chlapci. Ja podľa McLarenu. Miško tiež. Ja McLaren, ale všetko. Tak hej, podľa mňa, Mišo, my máme že najviac profi. Hej, tomu verím. Čím A potom dama. kde si opravujem auto? Už teraz nie je. No. Už si party, už nemôžeš. Ale že aby som vedel iba. Ideš do garáže, kart, livery. A potom tam máš, že create decals, alebo ne proste, manage livery. Livery teraz nemôžem, lebo som v party, okej. Hej. Dobre, tak ja si dávam prasiatku. No, seba sa zavolajme, alebo niečo s ním urobme. Ja som mu napísal, tak dáme zatiaľ iba rozohrávateľ jedno. Dajte. Ready check. Ready. Ready check. No, Ready check. Povieš Mišo, že ready check a nie si ready. Lebo ja musím počkať na vás, kým to dáte ready. Áno, nemôže byť ready. Máme jedno toto. Dobre. Tak, ešte, čo chýba? Áno, F1 main team chýba. Ale ja nechcem, aby mi to začalo liesť na nervy, ja to nemôžem mať na lúpe. Hej, presne. Lebo potom sa ti to znechutí. Áno. Tak kebyž nejaký playlist dáš, hociaký playlist. Dajme Blazback Queen na playlist nejaký. No. Aký taký hypeový si mohol. A máme všetci common teraz. Máme common. Ja viem, to sa nevadí. No a čo, však je tam jeden heroik a aj tak počíta bude jeden z posledných. No nehrajú všetci na playku. A všetci majú automatické. Ideme proti nejakému reálnemu týmu? Hej, to sú ľudia. však pozri, aké majú auta. Trápne. Strašne sú pomalí chlapce, sú extrémne pomalí. Myšo teraz sme prvýkrát tým asi. Ako? Sme prvýkrát tým po dlhom čase. Tomu ver, musíme vyhrať.
Hola amigo! Aj. To posledný, super. Super. Paráda. Ale ten prvý. Nice. Totiž to v týmoch to funguje tak, že proste ten čo je prvý, tak v akom týme je, tak ten vyhral, ten tým vyhral. Bro. To nie je že na body nejako, alebo tak. Áno. Stačí mať jedného prvého. Ja, to je vlastne tento Angel, som úplne zabudol, shit. Áno, to som ti ja dal, poď ja ťa busím ťa dopredu, poď. Lebo ten není v solách. Hej, ten solák není, no. Lebo to je akože celý tým shield dostane. Fuck off, mate. Nepečľuj sa na mňa! Kde si chlapci vy? Ja som štvrtý. Ja si šetrím 2 nitra. Nie. Ja mám jeden magnetík. On je... Dva magnetíky. Dobrý ti. O jeden som práve Ja som prešiel. boost trošku. To ti dal boost teraz. Dobrý ti. Nice. Nice. Dobrý ti. Sorry Matúš, ale chytil som jedného z nich. Ja som sa na jeho magnetol, na prvého som sa magnetol. Cheat, to dodal. Chlapci, aspoň prvého potrebujeme mať. Poďme od nás. Posledný. Poď, musíme to vyhrať. Dobrá hoši. Dobrý ti. Nice! Teraz sme ich dobre, ale... Dobrá. Vyšol Sme prvý. Poď, ideme. Ďakujem! Ja viem, ja som to videl, ako to na teba ide, tak som to rýchlo dal. Mám rochejtlu. Dávajú na mňa. Dávajú, som rip. Dobre, ja mám shield a mám... Nie! Alape! Tak to si robíš randu. Poďme rýchlo, chlapci, rýchlo. Ja bojujem, som druhý. Ja som dal na prvého mimozemšťanov. Nice. Mám shield. Ne, mám ma. Bijem to! Áno, vyhrali sme. Nice. Let's go. Perfektné. Dano, vyhrali sme! Dáme posledný chudák. Ja som dostal rachejtlu na konci, ja som mal asi 4 bubliny som schytal. Ja som to cítil sa. spredu. To púšťa. To znie Grafol som na podiu. Let's go. Chápem, že si sme na Mám podiu. lepšie autá ako my a vyhrali sme, tak Ľahni, v pohode. ľahni vás. Kde je Sebastian? Vamos. Kde je Sebastian? Kde je Sebastian? Neviem. Tak poviem bez neho. On hral vždy. Ja mu napíšem. Napíšem takú vyhražajúcu správu. Esej normálne. Že ak nepôjde 10 minút, tak stráti všetky svoje body a dajú sa mne. Mne sa dajú do kríču. Áno, Emovi. Dajte ready. Dobrá. Changing mode. Dano, ja ti kúpim reálne sluchatka, bo to je ozvena ma zabíja. Áno, strašne. Čo? Všetci počujeme okrem toho, ktorý to reálne má počuť. Takže sme iba 4. A veď ešte nejdeme toto, dáme... O tak čo sa zo seba som? Vychoporil si, počkáme do pol. Kanada, hej. Áno, a tu nie sú itemy. No, však dobro. Tu si trénuješ ako najlepšie zatáčať. Čo ti vlastne úplne nevíš, lebo aj tak ťa pred celom trafí nejaká Nie je to úplne jedno, lebo Matúš, ja som raz predbehol kvôli tomu, že som v zatáčku mal lepšiu ako ty iba. No hej, ale robí to tak 20%. Aj menej. Dobre, ale keby si to nemal, tak máš aj bodov. Chlapci, dúfam, že appreciate moju kolónku, že krčko, ako v tej checkered flag, proste, že komar, chápeme sa? Ja som to needitol. Som nevedel, kde je tak. No, v aké kolónke, nechápem. Veď on tam má, my tam máme toho základného oného týpka na začiatku, on tam má káčko. Toto je iba na one? Hej, Áno. ako základného typka na začiatku, nechápem. Kamo, Dano, ty ideš ten šekón, to sa nesmie. Čo? Veď tú onu vec, čo je aj v Monaku, proste tam je cesta, ale nemôžeš si prejsť. Chicane. A chicane, prepáč, áno, pravda. To Čo nám to spomaluje? No veď práve preto. A však na toto je.
Do hriči. Berti, tam sme mohli ísť na one. Tam sme mali ísť ako one. Nie, nechoďme skratky, nejdeme na skratky, dobre? Okej. Celá rovinka. DRS enabled. Krásny overtake. A tu je Monaco. Kamo, to je táto mapa. Do prčíc. Nemojte, zadrbem. Just standing on me. Som boxov, chlapci. Do prčíc! Dobre, final lap. Ok, ja. Bol som boxov, chlapci. Takže nemôžem ísť na skratku. Nie. Nie. To je nejaká skratka, actually? No tak, no práve presne. Actually áno. Musel som zabrať, som príliš rýchly. Som vás strátil, chlapci, na jednej zatačke, takže môžete si kladať. Jaký klasík? Ajajaj, toto mi trochu ušlo. Klasík. Nádherný. Ne, dobre. Do hriči. Do psej predaj! Ešte som aj zadriftoval do cieľa. Do keľu. Vidíte, keď tam nie sú itemy, tak hovoríte, kto vyhrám. No ten, to sa nesnažil. Či tento sa snažil, ako jediný. Hej. Ja som sa snažil? Nie, veď ty si nevyhral ani. Áno. Ďakujem, Miša. Dobre. Bastian Pastor. Ty si mu volal? Nie, ako na Discord, ale nič. Zavolajte mu na Steam. To nedá. Dá. Sa nedá. Dá sa. Nedá. Čaj. Dlho počkám. To sú normálne také testovky? Že Brazília takto? Hej, ale to na to nie sú isté reálne. mody. Ok. No však jasne, že nie sú reálne, ale že... Dosť pekné. Hej. Ja som myslel, že... Volám mu. A niekto to aj počíta, zapisuje? Nie, to nie ešte. Dobre. Čakáme na Sebika. Dobrá, to sme nehrali ešte. Interlagos. Hrali. Či nehrali? Vy ste hrali, ja nie. Ups, toto je riadna šikana. A Evo je prvý. Neviem, jak ale Ja dobre. som ako, že niekto na mne dá Rakota, on si uvedomil väčšinu. Ja krásny overtake. Krásny overtake. Shit. Krásny overtake. To krásny. Kľúčky! Fantastico. Primo fantastico. A to sa reálne podobá na Interlagos, dlhá rovinka. Fantastico. Good. Toto Wolf. Oh shit. To nás trochu vyviezlo nás to, Mišo. Wow! Ja som nechcel brzdiť, že reku, že na čo, ale tak čo už. Tu dôležitý ten slipstream. Tu nie je slipstream. Je. Oh motherfucker. Opsa. Shit. Dobre.
Miško Serus. Oh. Ajajaj. Nie. To się Ty trochę naskoczył, Misio. A, podał, że nie jest kratka. To nie jest kratka. To nie jest jaka významná Jaké skratka. že není zkrátka? No to nie jest kratka, keď to takto obije, skratky sú skryté. Je to kratka, okej. Je to zkrátka. Koho povedať ľudia, ktorí sú vzadu. A ja. No, ja asi paskop. No, ja som tak vedel, že nemám byť oné pred tebou. Tak volal som sa zasobí, alebo čo? Tak asi bez seba sa. Ale volal si mu? Áno, volal, nezdvíhal. Dopočakáme. A je? No to sa nemohol. Pretek. Bastian Pastor už. Nerob mi nervy. Ach je. Normálne ťa nahlasujem, Mišo, za bad manners. Prečo? Čo som spravil? Á, níšek, divek. Šanghaj. Tak poďme už bez neho. To už nemá význam. Ešte jedno dáme. To je dobré. To má pekná trať. A toto je reálny, toto minimálne posledná a prvá zákruta sú ako reálny. Sú dosť podobné. Je čínska, že tam brazilská. Tuto posledná a prvá sú také isté zákruty. Posledná a predposledná. Takže vidieť tam effort, že všetky majú rovnaké, čo je dobré, milá. Tak oni to nemôžu asi úplne, nemajú na to práva, chápeš možno. Podľa mňa majú, ako trať môže byť. Že nie akože reálne, čo akože, ako to vyzerá. Ale nemajú práva na to, aby to urobili identické. Hej. Podľa mňa majú. Nemajú. No určite tam na to nejaké sú, vieš, akože a proste toto je licencované všetko. V takýchto kruhoch. Všetko je na licenci. Krásny drift. Keby sa nevošla Daniel. Tam, kde to je to žlté, tak vás to spomaluje. Hej, my totiž to vidíme, tam bolo napísané, že big play. No tam niekto tým prechádzal. Ja, to som musel vyhýbať. Tam tým fakt, ja nechápem, fakt, musíš mi tam furt zavázať. Ajajaj. Shit. Chalci, mám celkom náskok. Oh shit. No to vyšiel úplne wide. Ja som išiel, to som išiel blbo. Mal som ich do pitko pušiť. A čo by si tam získal? Nič. Ale, HMko. Jak dal to na úplne takeout toho Mišo. No a čo? Ok, toto fakt nebolo dobrý nápad, to som dočkal. Musím skúsiť niečo iné. Som fakt osral. Nerobíme prvý? Druhý. Branko, yes! Slyšme to je.
Ja som to proste kacol. Ne, ešte by som bol druhý. Ne. To. Hoďte do frasa! Hoď do proti maty. Do nie. Čo? To jak? Áno tak. To jak? Dobre, To je povedaj, fér. vesela sa. To je normálne zlé, chlap. No má zlé. Ale čo je ten? Co je ten? To ja som bojde. Hundroš. Tak Mercedes, bracho. Pravi Mercedesák, proste to zvali na FIA, no čo. No počíš tak akože viac ako polovicu závodu vediem a potom... Dobre, no. To tak býva. Dobre, tak Čakaj, ale ja som si nechával tie nitra, to je ten problém. No, Ako ideme hrať? ja by som dal, že pokračujeme v tom, ale Emo hrá na miesto Sebasa. Takže ja mu dávam body, hej? Dobre. No, neviem, či mu úplne dávaš vody. Ale chápeme sa. Čo ty ešte sa teraz stane? Ako poviete. Len potom, keď príde seba za nebude sa mu to páčiť, tak čo? Tak akože... Mal to byť akože... Áno, no neviem, fakt neviem. Hovorím, Neviem, čo by sme mali robiť. urobme to isté, nové Grand Prix, zmeníme prvé 4 závody. A teraz tam bez Sebasa? Tak už nikdy tak nebudeme hrať. A urobíme potom to, že keď Sebas príde, tak nejak spojíme tie body, ktoré získal tam a urobíme z toho priemer a pridáme mu to k tomuto. To sa dá, to je jedno, proste urob to, ver mi, ja to potom vysvetlím, keď to na to príde. Počkaj, Sebas príde za 20 minút. Ty vole. Tak čo teraz? Dobre, zatiaľ ideme hrať normálne, bez toho. A urobíme... Veď, ja som sa Emo na to pripraví, veď... Máme výhodu nad Sebasom teraz. Môžeme trénovať nejaké mapy, ak chcete. Hej. Ok, dobre, daj. No, dobre, Keby som ale- ukázal Emovi... Chceme potom pokračovať v tom našom, iba tam pridáme Ema? Ja viem, že to robí tak, že pokračujeme v tom normálne, čo máme a pridám tam iba Ema. Áno, ale musíme mu dať nejaké body. Áno. Tak daj Dáme mu, ale... Akože on by aj Matúš, teraz počkaj. nehral za oné. Môže mať viac bodov ako ty kvôli tomu, že ty si mal fakt zlé body. To si môžeš priznať ty. A... Ale to je proste... Ale počkaj, Akože pripadá ti to fér, že a navyše to má teraz má to druhý deň, alebo koľky, neviem. To znamená, druhý. že on to nebude vedieť a hrať tak dobre ako ty ho dobehneš. A je to začiatok. Spriemerujeme Ema. Áno, spriemerujeme Ema, dáme naše body, delíme 4. To bude Emo. Takže to poďme spraviť teraz. Dobre. A Emo, súhlasíš s tým? Hej, však dobre. Dobre, s tým som spoko aj ja. No veď jasné, že ty si s tým spoko. No neviem si. Nie, lebo Dano tam je druhý, chápiš, takže... Viem, a ty si prvý stále? Hej, o 4 body nad Danom. Ja to spravím, Matúš. Takže, ja Ale mám... tak akože... Neplač. Tak ale... chápeš, 49 plus 44 plus 31 akože plus nie si to zle, ale 47. proste niekto, kto nehral, bude mať viac bodov ako niekto, kto hral. No, však, ale... Dobre, dobre, počkaj, mám nápad. Znamená to, že Emo by mal 42 bodov. To je o 11 viac ako ja. Spravíme to Emo... Dobre, dáme, že my... Počkaj, koľko je medzi tým bodom? Že 42 minus 31 je 11. Dáme, poviem Siri, nech dá random číslo od 1 do 11. To povie a to číslo odpočítam od Emoho. Že od tých 42 odpočítam potom to, čo mi povie Siri. A to dám ešte tých 42 minus to, čo povie Siri. Hej, chápeš? Chápem, ja chápem. Dobre. A dám to od 0 do 11. Dobre, daj. Tell me a random number from 0 to 11. The answer is 1. The answer is 1. 41 bodov. Matúš, to je jedno.
No to je jedno, sa ti povie, keď máš najviac bodov 49, sa ti povie, že to je jedno. Koľko by si chcel, aby mal emo bodov? No dobre, už hlavne poďme hrať. Koľko by si chcel, aby mal emo bodov? Neviem. Dobre, tak dajme mu 39, ja neviem. Ty kokšo. Dáme mu 38, bo mám mať 49. Nie je to jedno. A 3 plus 8 je 11, takže ako by to bude jednotka. 38 bodov ti dáme. Dobre. Dobre, emo. Ti dáme. Hej. Ja neviem písať do tej tabulky. Á, viem. Dobre, emo má akú farbu? On bude... Čierny. Ja by som dal takú... Nie, ja mu dám. On ti ukáže. Nie čierny. Neveď nie. Ja to iba tam dávam tú tabulku, aby tam bola. Ja by som dal možno takúto farbu, Matúš. Nie? Tyrkisová? Nie takú z dosiva. Ako mali mať tie Mercedesy. Aha, Tak ale Mercedes má čierne. Teraz, ale mali iné. Mali. Ja som možno takú... Takúto? Tyrkisovú. Tyrkisová tam je navždy, Mišo. Akú... Tak... To prípada mi Takúto? hneď ako Mercedes, áno. OK. A secondary A sa farba dá- by bola čierna asi. Aj keď Hej. čierne už máme dosť veľa. Tam silver by mohla byť No, secondary takto. farba. Daj silver. Nie, to je príliš žiarivé. Ja to zmením. Lebo aby tam bol zase, aby to nebolo úplne trochu viac zelené, tam majú. Emo, ak si myslíš, že to berieme príliš vážne, tak neberieme. Berieme to akurátne. Tak to máme, tak to vážne to máme. Lafity hrá za čo? Ako? Nicholas Lafity. Lafity. Latifi, sorry. Už nehrá za nikoho. A za koho hral? Neho si robili srandu. Ja za to bol Williams. ten... Go Tiffy. Ja hral Williams. Ale on dneska tak má body za celú svoju kariéru. A on teraz čo robí? No, už skončil s oným. To bol ten, Motorsport. ktorý mal mental breakdown? Nie, on proste podľa skončil. Ale ešte robí niečo s Williamsom, keď si teraz pozerám jeho účet. A nie, to bol druhý jeho 2022, asi nie. Tak toto spravíme. Alebo, počkaj. To je strašne veľa, už traja z 5 máme secondary farbu čiernu. To je jedno, to je jedno. Tam ide o to. Ja viem, ale tak skúsim, však sa s tým pohráme trochu. Ako si urobil to... Aha, dobré. Ináč, hen tie si vie tam je fakt na hovno vidieť. Čísla. Ne, ja budem musieť teraz prerábať všetky tie ten index. Dobre, to urobíme kedy. Však sprav to teraz, aj tak či takto sa vás není teraz. Hej, to spravíme rýchlo. Dobre, ale tam je takže to také oné. To nepíš to číslom, ja to urobím, Mišo. Nepíšem to čítam. Kamo, Kane dal znovu gól. On je strašný dobrý hráč. Ja si úplne myslím, že Kane je lepší ako Haaland. Úprimne, akože lepší hráč. Možno ako vyslovene striker nie, ale on robí viacej ako Haaland. Jak povieš, Javko?
Tam. Nevidno tam dobré tie čísla. Musím dať také tmavšie. Ako tá 17 podľa mňa. Len takéto. Okej. Trošku ja som povedal, že budeš tam je vidno viac. Není. A vidíte teraz tú tabulku? Hej. A keď počkaj, pozriem. Okej, urobím ešte. Všetko. Počkaj. Ne! Dobre, Čo si spravil? Takto. nič. Potom som editoval, že max. Emo, ty máš akú postavičku? Ako sa volá tvoja postava? Fú, akože jak sa volá v tej hre, alebo? No tak asi to není Hamilton. Ne, neviem jak sa volá. Počkaj, ja to urobím. Nie, lebo on to, ty nájdeš iný oný. Nie, našiel som tú stránku. Hej, okej. A Emo, ty máš aké auto? Čierne. Ako sa volá? The one. A posielal som aj hore... A nie, ona sa volá Burst. Uroď si to originál, akože... Ak chceš tak to je, že jak sa volá jeho Áno, to chce. Burst, hej. Čo? Nič, tam je veľa aut, ktoré som ani nevedel, že existujú. Však to. Najkrajších závodníkov som dal do toho oného predošlého. Ale to dobré, každý má iné auto. Dano, dnes sa môže odpovedať rýchlo si urobiť niečo za autom, ak chceš. Ja si to urobím. Hej. Tak ja sa odpojím a skúsim niečo vyprodukovať. Tiež. Ja, však ty už Aj máš auto. Ale počkaj, mám tam ešte jednu vec, by som chcel doupraviť. Skúsi na to, lebo to je nož, čo si upgradeal. Ja chcem strašne kúpiť takých jedných, čo tam sú, čo som nedal do toho Docs. Tých závodníkov si chcem extrémne kúpiť. Ja iba čakám, kedy budú v shope. Ja si môžem ináč kúpiť to auto, čo je v shope. Ja viem aj ja. Ale to, čo mám, sa viac podobá na formulu. Má niekto oranžové auto? Áno, tak akože oranžovo-čierne mám. Dobre, tak ja som rozlišal nad oranžovo-bielým, alebo... Skús iné farby, pokiaľ ťa napadnú. Lebo to je dosť podobné. A keď si dám takú do čierna, takú... niečo medzi čiernou a sivou. Viac do siva. To by mohlo byť. Ale nemôžeš mať aj tak oranžovú postavičku. Čo? Nemôžeš mať oranžovú postavu. Hej, jak to nazvem? Nazvem to, že Danix. Mi sa strašne páči, ako som spravil Androida. To je neuveriteľné. A vieš tam mám niečo iné okrem farby? Vieš? What the fuck, neboli nejaké cudzie čísla. A nie to v poslednom čase. Mne teraz už nie, ja mám sa všetci zlakli. Ale mám inak logo, ktoré sa podobá McLaren logu, ale oni to ani nemajú na aute. Ja viem, čo myslíš, to je to v tých decals. Hej, ale ako to, že to nie je proste ani jeden kôň? Asi Ferrari nie je taký obľúbený, ako si myslíš.
Jasne, jasne. Špatní sú proste. Kamo, Dembele nevie dať jediný gól, chápeš? Špatne proste. Počkaj, Neviem. ja to skúsim rýchlo vybaviť. Čo to je zač. Ak to je slovo. Áno, prosím. Nie, to je Dana. Sorry, ja som sa chcel mutnúť, ale minul som si uspal komp. A kto to bol? Kto ti volal? Vieš čo to bola one? To bola toto kamarátka. Od maminina. No, to je už tvoja. A ja som myslel, že tvoja. Tak, ešte. O 5 dní, o 5 dní. Vydala sezóna dávno. Fortnite Battle Pass. Ináč, Emo, ty si nováčik, takže je dosť možné, že to budeme šikanovať. Je to dosť možné. Je to dosť možné. Akože nie dobrovoľne, hej, to sa proste náhodou stane. Áno, to naozaj mi nevplyvnilo. Ale ja som mu dal dneska Danovi slúb, že ja mu budem robiť zle. A ja. Áno, len tebe sa to nepodarilo, ty si proste... špatný. Dnes som iný level. A k tomu som aj humble. Ne? Čo ne? Počkaj. Čo ne? No, rychým. Nevieš, že sa mi to neuložilo. Ja na tebe sa to neuloží, no. Ináč keby si sa čudovali, prečo Emo neodpovedá, on preteká. Toto viem. Motherfucker. Toho, závody sú len v tej L2 licencii? Nie, závody sú aj inde, ako také duely, ale akože len licencie sú závody sú iba, v licencii? áno, áno. A štvrtý neviem dať. Však ja robím L2 a sú tu, musím že byť bodyguard. Ty predtým som dal, ten štvrtý neviem.
Najbližší čo som bol, že o 3 sekundy bol rýchlejší ako ja. No dobre, ešte čakáme, alebo čo? Už hneď príde. Trust me, bro. Hey, Source, trust me bro, alebo Source, Pep's hair. Skoro Erik ten Hax. Kamo, Mason Mount je najväčší flop. Bez srandy. Prečo? Lebo nedal jediný gól ani. A teraz sa zranil. Proste, že neoplatila sa im tá kúpa. Takže čo mal robiť? Dať góly, predtým ako sa zranil. Dajte mi invite, prosím, ja už som... Ešte čakáme, ale ja dorobím iba toto a hneď vám dám invite, sekunda. Dobre. Jak máš boost, ty bot? Nechápam. Downhill 90-degree drift. Prečo takto malý internet? Prečo nie? No? Čo si dnes robil inač? Čo? Bol v práci. Ja som bol v škole. Som mal mládež. Do obeda. Nakoniec nešiel na mladé, som chcel byť s vami, ale... Vy ste boli v škole, ja som nebol. Ono by neuveriteľné si. Ale ty si ho rozprával s Junášom, že ste sa chceli ísť tam pozrieť na tú vec, čo bolo ten otvorených dverí niekde a nakoniec nešiel. Nakoniec. Prečo? Lebo som nechcel. Lebo som chcel zostať na Ačku, lebo kebyže jednu vynechám, tak potom doberať si všetko to. Neviem, nechcel som mi vôbec. Ale pršalo a fúkalo vtedy. Excuses. No tak, no, proste. Kebyže nepíšeme matiku, vieš, v strede dňa, tak by som išiel. A to čo bol za test, prosím ťa, to bol fakt easy peasy, to ani nebol test. No to je jedno, ale musel som ho napísať. Čo by povedala mu Octavcová na to, keby on povedal, že ja prepáčte piškorky ďalšie boli, postupili sme. Hej, alebo išiel som na deň otvorených dverí, že by ma zabila. A Emo, tie piškorky ste ako dopadli vlastne? Aj postupili sme. V playoff sme vypadli v poslednom kole. Takže bol to akože... To je príbeh Slovanu Bratislava. Hej, všetky školy z Bratislavy si tam boli. No, no všetky, ale dosť veľa. Chýba vám Braňo. Hej, tak. A darilo sa ti? Ideme ešte rýchlo na vecko. Aha, ja som vyhral asi 3 zo 4 zápasov. No takže Ako by bolo to fajn. Vďaka tomu jednému ste prehrali, mi chceš povedať, hej? Nie. Dobre, Emo. Dosral si to v našej škole, ďaká. Tak super. Dobre, Miška. Mám ťa rád, Kedy už Miška. príde Sebastian Bastor? On hneď príde, veď, kokos, dajte mu trošku slack. Nedá mu to. Bro, reálne 10 hodín. Sme o 9. Presne. On je busy man, chápeš, on má turnaje. Ja busy man. Ak je Sebas busy man, tak ja som Madzena. Jak má ten uchylák boost proste? Sebas. Nerob! Neverím. Vamos! Budete alebo čo? Ja som nabúral.
Dano, ty si Ja som debilný. nabúral. Ty si retard! Prepáč, ale Dano, ty si normálne, že sprostý. To neuvěříš. Hej. Prepáč, ale Dano, ty si normálne, že sprostý. Hej. Prepač, ale tam ty normálne, že sprostý. Hej, Neverím. dobre. Neveríš? Na 100% na seba klipnú, to neverím. No, clipping button. Jaký racing Teba som progress, šiel! Mišo? Zvítaj, brate! Človek, jaký racing Sorry. progress? Prečo si v party vy dvaja? Lebo... Ty hovoríš, že racing progress, ja som ťa pozval. Lebo, ale ja som už v onej customke, lívnite to, ja vás dám do customky. Môžeš mňa invitnúť zatiaľ. Jezus. Seba som robil to tak, že Danovi sme, či Emovi sme vytvorili body, nech sme to spriemerovali. Takže teraz tebe zostala pozícia, Danovi zostala pozícia, Matúšovi zostala pozícia, že je posledný a Emo je štvrtý. Počkaj, jak je Matúš štvrtý, keď to posledný... Matúš je piatý a Emo je štvrtý, tak prepáč. Prečo? Ty si retard! Lebo mal najmenej bodov. Matuš, to jak dáváš? To je... Ja hovorím. A hej, to on hovorí. To je soundboard, Braško. Ja, jak to dáváš? Dano, Či či... dole vľavo máš takú hovadinku. Ty si offline, ty opičiak! Nie som offline. Ty si retard. Tak ja som asi slepý potom, lebo tam máš not connected. Máš. No máš, že sprostý. A ak používaš Discord na počítači, tak to máš vľavo dole, taký music, tento, proste soundboard, ten ukazuje. Nie, on to má na iPade. Ja, je to, bol to. Dano,